Ukáž svoje finty, Dubo. Čistejší. Poďte bližšie, lebo nevidím. Ja idem bližšie. Opičia si. Pozrite sa. Lukáš, čomu fajčíš? Lukáš, polikáš, hltáš. Oni sa trkajú. Milujte sa, množte sa, no. A Lukáš vlastne. Lukáš ľubom. Chodte konár, lebo ich nevidno. Počkaj. Zavolám konáre. Kokot. Detail. Poveď plná. Povedz si niečo do telky. Ide Peťa. Toto je iná poloha. No, tak Kama Sutra štýl. Strom. A nebo dávam Lukášovi do ryti, urobím kopku. Ľubo je na Lukášovi. Lukáš je na zemi fitnessovú tričku, Ľubo je na ňom bez trička, ale má gate. Čujte. Kámo, tie trienky má pekne zajebané. Poďte na okno. Dobre, lepšie tam je. No, tu. No, nevidno. Kokoťáci. Nevidno, no, veľmi dobre. Jaj, boláš. Ja nevidno, tak je dobre. Tyšta! No, Chod to na nás! neboj sa. Chod to na taký negramotný dávke piatý kanál. Neboj sa, už aj vás vidno. No nazdar! Ale hlavne tam krtkačku to. Ale vás nevidno, do piči, už ste rozmazaní. Telefón sa mi ožral. Nevadí. Poďte už vyššie, neviem. Ja? Poďte už vyššie, neviem nahrávať. Dobre, mene pí. Si kokoti. No, lebo nepijem. Za toto! Ideme piť, Bone. Nepijem. To si povedal, nepijem. Nerob! Ideme piť, to povedal. Kokoti. Za chvíľu budeme piť, chlapci, hej? Tak sa riešte. Koko, že ich to baví. No baví ich do piči, to je šport. Za toto! Toto sa robí? Zápasenie. Toto sa nerobí! Ukáž detail. To bol asi detail. Čo už nevládzete? Asi tak. Už ich bolia zadky. Aha, Oj. aha. Bacha, lebo sa zapojíme do hry. No. Spravíme z dvojky, spravíme štvorku. Aj ty kokot. Poďte už vyššie na trávu, hej! Lukáš má aj také zápasnícke trenky. No. To vieš, ako za komunistov, vieš, také červené trenky. Môj? Čo je? No, Lukáš. Si na tom zle. Hej. 54. Knižke. To je moje rodičia. Ja myslím, Lukáš, čo máš kolenom? Pohode, Lukáš? Lukáš, pohode? Jugo, poďte už pod oknom.